Máme už počas tejto vlády tretieho ministra školstva. Pán Pellegrini, ktorý práve odchádza, naozaj zniží koeficient vládnutia ministrov, ktorý bol doteraz 1,3 roka, už to bude nižšie. No a ako porovnáme s Čaplovičom, tak minister Pellegrini naozaj zlepšil ten pozitívny imidž ministerstva, vysielal množstvo pozitívnych správ. Bohužiaľ ich nestihol naplniť, keďže vládol len necelých 5 mesiacov. Ja by som ale reagoval na to, čo včera pán premiér hovoril na tlačovke, kde v podstate túto výmenu náhlu sa snažil obhájiť, niekoľkokrát zdôraznil, ako im záleží na rezorte školstva. Najlepšie to dokumentuje podľa mňa príbeh správy o stave školstva. Presne pred 2 rokmi bol štrajk učiteľov a jedna z vecí, ktorú vypôsobil, bola tá, že parlament mal špeciálnu schôdzu ku školstvu a zaviazal vládu, aby vypracovala správu o stave školstva a o systémových zmenách. Vláda poverila ministra Čaploviča, pod ním sa naozaj tá správa pripravila a mala sa pripraviť do konca marca 2013, čiže za nejaké 3 mesiace. Troška sa to predĺžilo, ale čo sa stalo? Vlastne vznikol materiál, ktorý išiel na diskusiu. Čiže to, čo by sa očakávalo, že prídu nejaké zmeny, nejaká reforma, to nenastalo. Vznikol materiál, ktorý vláda aj parlament zobral na vedomie, no a začalo vlastne nejaké pripomienkovanie tej správy a verejná diskusia. Stretli sa na konferencii všetky organizácie školstva, učitelia začali pripomienkovať, mali na to čas nejaké 3 mesiace do konca školského roka, do konca júna. Sedeli nad tým naozaj niekoľko hodín, mnohí učitelia pripomienkovali, posielali pripomienky. Ministerstvo potom pripomienky zozbieralo, počas leta ich zakomponovalo, dokonca aj naše pripomienky, niektoré, ktoré sme posielali. Potom mala v septembri sa tým zaoberať. To bolo vlastne odporúčanie parlamentu a vlády, aby v septembri vlastne po tom pripomienkovaní tá správa o stave školstva bola schválená vládou. V septembri 2013 naozaj už pripomienkovaná správa dorazila na vládu, ale schválená nebola. Ja by som tu chcel povedať, že nejako neobhajujem tú správu o stave školstva. Nehovorím, že to bol nejaký kvalitný, perfektný materiál, ale bol to jediný materiál, ktorý počas tejto vlády zaväzoval vládu, aby navyšovala finančné prostriedky do školstva. Čomu neustále vyzýva vlastne našu vládu, aj OECD, aj Európska komisia. V takých pravidelných intervaloch prichádzajú odporúčania, aby sa navyšoval to percento HDP do školstva, aby sa podporovali učitelia, ich sociálny status. Čiže toto bol jeden taký materiál. V septembri ale teda tento materiál schválený nebol a dozvedeli sme sa po nejakom čase, že nastal rozpor medzi ministerstvom školstva a ministerstvom financií. No a kto sedel vtedy na ministerstve financií ako štátny tajomník? Pán Pellegrini. Ešte si pamätám, že niekedy v apríli, keď boli voľby prezidenta, pán Čaplovič sa k tomuto vyjadril, pretože ten rozpor trval pol roka viac, že teraz nechce vyťahovať túto tému, aby sa nespolitizovala pred voľbami prezidenta, ale že čoskoro sa vláda tým materiálom bude zase zaoberať. To sa nestalo. Stalo sa ale to, že vlastne v júli bol vymenený minister Čaplovič za ministra Pellegriniho. No a jedným z vyhlásení pána ministra Pellegriniho bolo, že on sa necíti byť zaviazaný sľubmi ministra Čaploviča. Čiže vlastne správu o stave školstva a systémových zmenách úplne pochoval. Neprinesol ani nejakú alternatívu, že by vypracoval nejaký iný materiál alebo dal nejaké iné sľuby, čo sa týka navyšovania tých prostriedkov do školstva. V podstate jediné, čo počujeme, je to, že teda treba to ministerstvo zefektívňovať, racionalizovať, čiže vlastne takéto vágne sľuby, ktoré sú neurčité a nejako neohraničené. Takže takto vlastne záleží zrejme tejto vláde na školstve, aby som to priblížil, vysvetlil, takýmto spôsobom je pre nich prioritou.